Na výstave Plastiková zima v Bratislave, v Palace. No, takto to tu vyzerá. Pomerne veľké. Modely všelijaké, tu je súťaž, figurky, ale hlavne modely, modelárstvo. A je to pomerne veľké. Rôzne veci. Od obrazov, skladačky všelijaké. Súťažiaci tento celý stôl veľký až úplne dozadu. To sú súťažiace modely. To asi vyzerá. Rôzne postavičky. Napríklad tu Churchill. Rôzne veci sú tu. A je to aj vlastne v nákupnom centre, čiže toto je jedna veľká miestnosť, kde to je. A okrem tohto to je ešte aj v celej tej pasáži styla. Ja som si ťa pripravila. Vlastne ľudí je tu dosť. Takto sa tu vchádza do tej... No a tu ešte na chodbe ešte kopec takýchto všakých predajcov tu po nákupnom centre. To sa ťahá až úplne dozadu, hen tam, všade tam. Čiže tu je ten hlavný vchod do styly. A tuto ešte kopec stánkov popri obchodoch, uličkách. Tak, takže pomerne veľké. Minulý rok tá výstava ani nebola, ani neviem kedy naposledy. Fakt veľké. Kto sa zaujíma o modely, sa to oplatí, si myslím.